ranný dážď, to je niečo úžasné. No dobre, tak ja sa oblečiem, dám sa do šumu a poďme si urobiť kávičku. Tak, som sa premiestnil, obliekol som sa, dal som si aj svetríček, vonka krásne prší, možno to aj počujete. Úžasné niečo. Nie je to ani až taká zima, keď sa pozerám, tak teraz je 9,7 stupňa, takže najvyšší čas si urobiť kávičku. Funguje to. No, a voda sa už varí. Milujem vôňu kávy. Tak. No a kým si počkáme na vodu, tak by som vám mohol povedať niečo o tom, že prečo vo februári som na stanovačke. Je to jednoduché, lebo som sa už nevedel dočkať, lebo proste ja toto milujem. A čím som starší, tak tým viac cítim, že chcem byť viac a viac a viac s prírodou tak spojený. A toto je úplne, že max spojený s prírodou. Kempovanie, na bombičke si robiť kávu, potom si robiť vajíčka na vajíči. Je to super, spanie vonka, ten vzduch, počasie, vtáky. To je niečo úžasné, no. No a keď mám povedať niečo o tom spaní, že som bolo najprv 14 stupňov, bolo to celkom super. S tým mojím oblečením, spacák, bolo to celkom super. Vôbec nepociťoval žiadnu zimu, nič. Potom to zišlo na 8, niečo. Tam som cítil, že musím už byť non-stop zakrytý v tom spacáku. Tak som si vybral ruky a mal som telefón, listoval som Facebook a Instagram a videjko, čo som dával na YouTube. Čo som videl, má to len 6 hliadnutí, tak rýchlo na YouTube a dať mi aspoň odber, aby som mal motiváciu ďalšie videá tvoriť.
lebo celé leto je pred nami. No, ale potom, jak zišla teplota, jak som sa pozrel na 7 stupňov, tak som cítil, že už tam asi mám asi zlý spacák. Lebo ten spacák bol, neviem, bol lacnejší a mám pocit, že jak pri tých 6 stupňoch, pri 8 ešte to bolo také, že super, necítil som žiadnu zimu, len keď som mal tvár alebo ruky vonka. Takže som sa zakryl, bolo to super, dalo sa. Ale ak to zišlo na 7, na 6, tak som cítil, že slabý je spacák. Je to sračka popravde. Nevždy hovorím, že lacné veci sú zlé veci, drahé veci sú dobré veci. Nie je to vždy tak, ale v tomto prípade s týmto spacákom to bolo tak, že tento spacák bol asi na 5 alebo možno na 10 stupňov nižšie by sa nemalo. Voda nám už veje celkom rýchlo. Ešte chvíľku počkam, nech to mám rád, keď sa prevedie to poriadne. Takže som potom išiel domov. Lebo ten spacák nebol dobrý. A nemohol som sa teraz ešte jedny ponožky, ešte tepláky, ešte sveter. Nie, to už by nebolo ono. To už by bolo proti prírode. To už zase až taký blázon nie som. Takže som išiel domov, fajnovo som sa vyspal a ráno, jak som otvoril oči, počúvam, vonka prší krásne. Hovorím, tak rýchlo som sa obliekol a som hneď prišiel dole a urobil som z toho videoko, jak som akože stával schválne. Ale nespal som tu. Ale mám to otestované, že ešte spanie vo februári nie. Toto všetko, čo sa teraz deje, že užívať si vonka, toto je super, naobliekaš sa, je to super, môžeš tam aj ležať a všetko. Ale ak príde polnoc, 1 hodina, 2 hodiny ráno, ešte to v tom momente v žiadnom prípade není na spanie v stane. Spanie v stane. Nie, ešte nie. Takže budem spať ešte doma a cez deň až do večera budem si toto užívať. Vyčkáme si na ten jar, na tú jar, kým budeme môcť úplne na 100% využívať spanie, tepovanie, varenie, všetko. Takže tak. Takže ja si idem zaliať kávičku, lebo už to je docela husto. To je veľmi horúce. Takže toto asi musím privrieť a tak zalievať. Na koľkokrát si zalievaš kávu ty? Lebo ja na 3. Tak. Takže toľko asi. Ja som vám povedal o oblečení, prespaní, o zime a to je asi všetko. Takže nezabudni to video, čo som dal na YouTube, otvoriť, dať mi odber, aby som mal motiváciu pokračovať s tým ďalej. Ďalšie videá plánujem, aby ste aspoň tak troška vedeli, ďalšie videá určite plánujem tak, že krásne zostrihy, detaily, dážď, vietor, v okolí tu mám samé vtáčiky, zvuk vtáčikov. Nechcem pridávať zvuky, stiahnuť z internetu a pridávať zvuk v môjmu videu. Nie. Chcem použiť svoje nové mikrofóny, čo tiež sa týkali toho, že kvôli tomu som si to kúpil. Takže budem používať svoje mikrofóny, kameru svoju a budem zaznamenávať priamo k videu, budem zaznamenávať dážď, ako aj teraz momentálne. Mikrofón som zavesil tu hore ku plachte hore, aby to bolo krásne, detailne počuť, jak prší. Dúfam, že počuť aj môj hlas dobre, keď to mám asi na meter a pol od seba. To som sa sústredil viac na to, aby dážď registrovalo. A chcem, aby tie videá boli skutočné. Skutočný zvuk, skutočný dážď, skutočný zvuk nalievanie kávy, skutočné vtáčiky a samozrejme kvalita videa. Takže topím si kávičku a idem relaxovať. Tak ahojte zatiaľ.